Zależnik, jest efektem zastępowania. No však to je samozrejme. To si málo kto vie uvedomiť, že v podstate hlavné ani nie je tak nakoniec peniaze, ako ten čas, ktorý je do toho investovaný. No a pretavený potom do tohoto výsledku. No samozrejme, ono sa hovorí, že aj na pekné motorke nie len, ale hlavne na čistej. Aby bola čistá. A čím je čistejšie... Pozrieme, je to stav, v takom stave sme to odkúpili od jednej pani, ktorá už nechcela jazdiť. Keď som ho išiel oskúšať, tento voz mal necelých 40 tisíc kolegov, keď som sadol, že idem na skúšobnú jazdu, natočil som, vypol som motor, kolega hovorí, čo, prečo nie, nechceme to? Lebo počul som ten zvuk, surový zvuk motoru MBčky, typické MBčky, tak som povedal, ten voz nemá chyby, akurát, že tá pani na mesto chromu tam napela. Hlavne to bolo, čo bolo zdarma, to bolo kvalitné, tak sa s týmto natrelo a tak to je. Pozerám, že je tam pod tým aj napršrobané, že Deluxe. Čím sa to líšilo, to Deluxe výbava od takej klasickej? Hlavne vo vnútri, nebolo to ani tak na motore, ale vo vnútri tie madla. Držiatka, madla, takzvané, áno, madla.